Ahoj koncept, sme na vernisáži Nature Rules na Ústave materiálov a mechaniky strojov SAV. A tu sú keramické objekty, ktoré boli inšpirované s večnými mušľami a ešte s wolframovými celulárnymi automatmi. Je to vlastne prepojenie prírody a nejakých algoritmických princípov. Tieto objekty vznikli 3D tlačou a hliny. Není to iba čistá hlina, ale vlastne hlina miešaná s papierov, takzvaná papierová hlina. A potom vypalované a glazované, takže sú to keramiky glazované s lustrovými glazúrami, preto tak svietia a vyzerajú ako vnútro lastúr a mušlí. Ja som pôvodne sochárka a mušle sú nejaké sochárske tvary, nejaké formy, ktoré vlastne samotne vyzerajú ako nejaký algoritmus alebo proste nejaký rast, ktorý môže rásť až do nekonečna. A teraz to vidíme takú časť, ktorá je v nejakej 3D forme formovanou prírodou. A už je otázka, že prečo majú taký tvar, aký majú a prečo sú také rozmanité tie tvary. Je to skoro štandardná 3D tlačiareň, vlastne len prerobená na tlačenie hliny, čiže sme vymenili extrúder na taký šnekový extrúder a použili sme stlačený vzduch, aby sme to tam tú hlinu natlačili do toho extrúdra a potom už to funguje ako štandardná plastová tlačiareň, povedzme. Software je taký istý, vlastne len sa jedná o tlač hliny. Výstava Nature Rules poukazuje na komplexnosť prírody v pravidlách a algoritmoch. Projekt vznikol na pomedzi umenia, vedy a inovácií. Výtvarníčka Čila Naď prináša na výstavnú scénu svoje experimenty s papierovou hlinou a 3D tlačou. Výsledkom sú keramické objekty a inštalácie, ktoré stelesňujú komplexné systémy a pravidlá, ovládajúce dynamiku rastu a formovania v prírode aj v umení. Tieto systémy, založené na matematických pravidlách, dokážu generovať obrazce s prekvapujúcou podobnosťou k prírodným štruktúram. Pravidelné a nepravidelné vzory, vznikajúce podľa niekoľkých základných pravidiel, odrážajú princípy rastu a evolúcie v prírode, repetitívnosť, symetriu, chaos, no vždy s akýmsi skrytým poriadkom. Tento projekt vznikol v spolupráci s Ústavom materiálov a mechaniky strojov a bol podporený Kult Minor.